Takže čau primačky, rybičky, moje meno je Iron Fist a vidíte v mojom ďalšom videu z Akinátora. A práve som si raz prepáčte, som si raz pripravil asi Herobrina a vlastne to je všetko. Takže poďme na to. Je vaša postava žena? Nie. Nie, neexistuje. Má nosí topánky? Asi áno, dáme, neviem. Možno počujete taký hlas kvôli tomu, pretože mám teraz počítač pri televízore, takže vy si to prosím nevšimajte. Takže je vaša postava zlé? Áno. Áno, je z videohry. Vaša postava používa zbranie? Asi áno. Nie. Nie, nie je to série Assassin's Creed. Nie, nie je ľudská bytosť. Nie, nie je z filmu. Nie, nie robot. Nie, nemá robotickú ruku. Asi nie. Áno, je spojená z Minecraftu. Áno, má zvláštne schopnosti. Áno, snaží sa ma zabiť. Áno, áno, je to Herobrine. Takže Akinátor si ma porazil, takže... OK, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber, koment, zdieľanie. A ak nie, tak si naserte a majte dobre. Pika, pú.